Ahojte, tu je Velo a chcel by som vás privítať pri prvom oficiálnom dieli The Sims 3 študentský život. Keďže minulý diel bol vlastne iba taký pilot, ukazovali sme si nové oblečenie, vlasy a tak ďalej. Tak v tomto dieli by sme si ukázali zase nový nábytok a tiež si vytvoríme našich troch simíkov, ktorí vlastne pôjdu s nami na univerzitu. Tak ja to strihnem. Dobre, som naspäť, vytvorila som nám troch simíkov. Celkom som si myslím dala záležať, aj keď asi nebudú dokonalí. Tak už môžete vidieť prvú. Je to Sára Mercury. Ako vidíte, asi to bude nejaká rebelská povaha. Obzrieme si ju troška zbližšia. Myslím si, že je celkom pekná. Ešte som vám chcela povedať, že simíkov som sa snažila obliekať vecmi hlavne z tohoto dodatku, aj keď, ako ste mohli vidieť šošovky, tie už som stiahla z vlastnej, není to oficiálny obsah, ale inak všetky veci, čo majú oblečené, sú buď z tohto dodatku, alebo z oficiálnej hry. Tak ideme sa pozrieť na jej vlastnosti. Je to avantgardní simík. Je to hudobná virtuózka, je statočná. Tiež je to umelecká duša a vegetariánka. Vegetariánka som sa rozhodla dať kvôli tomu, že aj ja som chvíľu ňou bola a hodilo sa mi to k nej. Jej celoživotným prianím je pouliční reputace, čo už sme si vlastne vraveli včera, v minulej časti, čo to je. Oblíbené veci a hlas, takže hlas. Wibsy, Bonakatu. Myslím si, že Ripsa Nupi. nepáči sa mi. Chilaki, Diwa Rabina. Tento. Obľúbená farba je modrá, obľúbená hudba elektronika a obľúbené jedlo je vegetariánsky dim sum. A v znamení je to lev. Ďalej je tu simík Najaka. Freddie Mercury, je to Sárin brat. Ako vidíte. Nevidíte. Dobre, takže pozrieme sa na jeho osobnosť. On je génius, má šťastie, počítačový mák, je spoločensky neohrabaný a je to šikula. Celoživotné prianie je zase z tohto dodatku, je to dokonalý student. Môžete si ho takto obhliadnúť. Zase veci z tohto dodatku v tvári. Nemyslím si, že je to taký extra krása vec, ale nie je na tom najhoršie. A ideme k poslednému simíkovi. Toto je zase Sárin kamarát, alebo neviem, spolubývajúci. Myslím si, že by mohli byť aj kamaráti. Volá sa Oscar Blue. Je celkom nabušený, keďže je to vlastne športovec. Nie, vlastne sme nechceli pozerať. Myslím si, že je celkom pekný. Jeho vlastnosti sú flirtujúci, král večierkov, neodolateľný, čo je zase z dodatku do Sims 3 študentský život. Je to opovážlivec a je športovný a jeho celoživotným prianím je byť superhviezdným športovým šampiónem. S tým, že to je to celoživotné prianie zo základnej hry. Myslím si, že teraz by sme ich mohli hodiť na nejaký nejaký pozemok. Poukazovali by sme si v tejto časti ešte nový nábytok a v ďalšej časti už šup na univerzitu. Tak ja to zatiaľ strihnem. Dobre, som naspäť. Nasťahovala som ich do náhodného domčeku, aj keď viem, že som... musím stíšiť ich hlasy.
Tak. Aj keď ti viem, že som povedala, že ich umiestním iba na pozemok, chcela som predsa len, aby mali aspoň aký taký domov, keď už vlastne nemajú ani rodičov. A Nuraka. tak. Takže ideme si ukázať, že čo nové tu vlastne máme. Nufta. Garkabis. Flicky Durnor. Takže dáme si filtrovať podľa. Tak. No to môžeme asi predať. Každý peniaz dobrý. Takže ideme triediť podľa funkce. Takže umývadlo nemáme žiadne, alebo dačo z kúpeľne. Tu nám pribudla konečne práčka, takže pre tých, čo nemajú Generation a nové mestečko, tak majú možnosť oprať svojim simíkom veci, z čoho je potom nálada ukáže čisté oblečenie. Toto je mini chladnička, kde si môže váš simík zobrať rýchle jedlo. Tu je zase sušička, tu nám máme také automaty, ktorých si môžete zakúpiť nápoj, drink. Tak. Potom pozrieme sa do stolov. Tu je toho tiež veľa. Taký stolík. Polička. Tento nočný stolík sa mne osobne... Hej, načítaj sa. No. Tento nočný stolík sa mne osobne veľmi páči. Ďalej tu máme také stoly, poličky, už s knižkami, nejaké písacie stoly. Máme tu vyklápaciu posteľ, o ktorej, bože, načítaj sa, hej, čo to tak seká, no, vyklápaciu posteľ, obyčajnú posteľ, no, bože, vôbec farby nič. Tiež poschodovku, čo je vlastne veľmi fajn. Tiež, aha, takto. Ono je tu toho viac. Tento gauč sa oplatí ukázať aj s touto fotelkou, keď sa samozrejme načítajú. Vidíte, ono je to vlastne madrac na debničkách. A čo ja viem, že by také pohodlie. No, ale zase celkom zaujímavé. Potom tu máme nový televízor, hodiny, tiež notebook. No, dobre, nedá sa nám položiť. Nový automat. Tak ďalej. Z hier nám tu pribudlo, ako všetci viete, hakisák, hádzací disk ping-pong, vonku musíme dať, ping-pong, na ktorom môžu hrať vaši simíci samotný stolný tenis, ale tiež juice pong, čo si ukážeme neskôr. Tiež je tu nová bowlingová dráha, ktorú mi asi, dobre, načíta. Doplnkov je tu strašne veľa. To ukazovať nejakým spôsobom nebudem. Ale najviac sa mi asi páči toto srdiečko s fotkami. Také dievčenské je to. Vynechali sme lampy však. Tých je tu tiež dosť. Ale viac menej obyčajné lampy. Je tu iba jedna nová skriňa za to 5 nových knižníc. Možno, že mi ho aj načíta dnes. Možno, ale iba možno. Tak asi nie. Nie sme si s tou skriňou sympatické. Dobre, ona má byť asi sivá. Či? Nie. No proste túto skriňu asi nemáme radi.
No, deti nič, vozidlá vlastne áno, je nové. A je nové vlastne. A zvieratá nič nové. Tak dobre, toto by bolo v tej časti asi všetko. Tak zatiaľ, ahoj!